Počas našej aprílovej návštevy Bardejova a bardejovských kúpeľov sme objavili aj tento skanzen. A čo je na tom najlepšie? Nachádza sa priamo v areáli kúpeľov, takže sa môžete prísť len tak v rámci prechádzky po kúpeľoch. Ide o vôbec najstaršie múzeum ľudovej architektúry svojho druhu na Slovensku a pre verejnosť ho otvorili už v roku 1965. Keďže sme tu v apríli, teda mimo letnej turistickej sezóny, skanzen je otvorený od útorka do nedele od 9. do 12. a po obedňajšej prestávke od 12:30 do 15:30. A ako je to so vstupným? Základný lístok pre dospelú osobu stojí 5 €, takže kupujeme 2 vstupy a poďme sa pozrieť dnu. Ale ak sem plánujete prísť v lete od mája do konca septembra, otváracie hodiny sa posúvajú. Začína sa síce až o 10:00 do poludnia, ale skanzen je otvorený dlhšie až do 6:00 večer. Na začiatku skanzenu nás víta stodola z obce Hankovce, okres Bardejov. Pred dažďom a prehriatím chráni priestory stodoly slamená strecha zo stupňovito kladených snopkov. Pred zemnou vlhkosťou konštrukciu izoluje nízka podmorovka z voľne položeného lomového kameňa. Nepriliehavé uloženie hrubo opracovaných guláčov z rubu vytvára vhodné podmienky pre vzdušné uskladnenie nevymláteného obilia. Predo mnou je dielňa z Abrahámoviec, ktorá slúžila na kovácke a podkovačské práce. Je postavená okolo roku 1930 a patrí k najrozšírenejšiemu variantu dedinských drevených zrubových kováckých dielní v oblasti Horného Šariša a Severného Zemplína. Materiál hlavnej časti je drevo z jelše, znútra je dielňa vymazaná hlinou a je osvetlená jednoduchým oknom zatváraným okenicou. Ohnisko je z linia kamenia, komín spálených tehál. Predo mnou je dom stredného roľníka z rusínskej obce Petrová v okrese Bardejov, ktorý bol postavený v radovej zástavbe v roku 1896. Stojí na vysokej kamennej podmurovke, ktorá slúžila aj ako pivnica. Strecha bola pôvodne pokrytá slamou, dnes je pokrytá šindlom. Interiér domu je zariadený nábytkom z rokov 1920 až 1930 z obce Petrova a okolitých obcí. Zaujímavosťou je komín, ktorý slúžil nielen na odvádzanie dymu, ale aj ako domáca udiareň. Na najvyššom bode skanzenu sa nachádza jeden z klenotov sakrálnej ľudovej architektúry, grécko-katolícky kostolík zo zboja z roku 1706. Stavba dreveného chrámu je trojdielna, trojpriestorová s 3 vežami a 3 krížmi. Ide o typický lemkovský variant rusínsko-ukrajinských zrubových chrámov. Bol prevezený do bardejovských kúpeľov v roku 1967. Dôvodom bola snaha zachrániť túto pamiatku potom, ako bola obec Boj ťažko poškodená počas druhej svetovej vojny. Vo vnútri sa ukrýva jeden z najkrajších a najzachovalejších ikonostasov z 18. storočia na Slovensku. Toto je sušiareň ovocia z Buclovian. Kedysi sa tu sušili najmä slivky, ktoré boli pre tento kraj veľmi typické. V strede stavby sa nachádza klembová päť spálených tehál. Ovocie sa ukladalo na liesy vypletané z vrbového prútia, ktoré sa počas sušenia pravidelne prekladali. Keďže päť nemala komín, ťah a odvod dymu bol cez dvere. A teraz kráčam k obytnému domu z Hrabovej Roztoky v okrese Snina, ktorý bol postavený v roku 1896. Ide o drevený zrub zvonka aj znútra vymazaný hlinou.
Jeho vonkajšia úprava mala pripomínať vtedy moderné murované domy. Dom pozostával z izby, predsiene a komory a bol súčasťou hospodárstva so stodolou, stajňou a chlievom. Vo vnútri je zariadený pôvodným nábytkom, ktorý približuje život chudobnejších rodín na severe Zemplína na začiatku 20. storočia. Zaujímavosťou je spôsob odvádzania dymu z pece. Ten prechádzal komínovou cievkou do pitvora, odkiaľ stúpal cez vyvýšený strop tzv. Slepého komína do podstrešia a následne unikal von otvormi v streche. Ďalšou zaujímavosťou je, že potraviny sa skladovali priamo na povale. Toto je Valcha, foliuš z rusínskej obce Livov v okrese Bardejov. Ide o historické zariadenie na spracovanie vlny, ktoré sa nachádza v jednoduchej drevenej zrubovej stavbe so šindlovou strechou. Využíva silu vody na pohon vodného kolesa a celého mechanizmu. Pomocou drevených kladív sa tu spracúvala vlnená tkanina namáčaná v teplej vode. Výsledkom bolo odolné sukno používané na výrobu tradičných odevov. A naľavo od sípky z obce Malcov, okres Bardejov, sa nachádza obytný dom drobného roľníka z obce Malcov, postavený v roku 1899. V zadnej časti sa nachádza aj komora na uskladnenie riadu a potravín. Ide o drevený zrubový dom, ktorý je zvonka aj znútra vymazaný hlinou a rozdelený na dve základné časti. Izbu a pitvor. Interiér je zariadený pôvodným nábytkom a typickým prvkom ostáva tradičná pec, ktorá bola centrom celej domácnosti. A dolu týmito schodmi sa dostávam k roľnícko-remeselníckemu domu z Bardejova z prvej polovice 19. storočia. Dom bol postavený na úzkom pozemku, čo sa odrazilo aj na jeho tvare. Nájdeme tu obytnú izbu, komoru aj maštaľ. Zaujímavé je, že hoci je dom drevený, svojim usporiadaním pripomína mestské kamenné domy, ktoré sa kedysi stavali v rámci bardejovských hradieb. Myslím si, že to je jeden z najkrajších skanzenov na Slovensku. Určite doporučujem pozrieť. V čase natáčania môjho videa v apríli 2026 sa v areáli nachádza 31 expozičných objektov. Základným impulzom k neskoršiemu vybudovaniu tejto špecializovanej expozície bol prevoz tohto kostolíka z obce Mikulášova v rokoch 1926 až 1932. Udialo sa tak na podnet kúpeľného lekára doktora Mikuláša Atlasa v spolupráci s východoslovenskými muzejníkmi Gejzom Žebráckým z Bardejova a Jozefom Polákom z Košíc. Tento kostolík z roku 1730 je zároveň najvyšším objektom v celom areáli s výškou 16,5 metra. Samotný skanzen spočiatku s 5 stavbami bol verejnosti sprístupnený 29. augusta 1965, čím sa stal držiteľom titulu najstaršieho skanzenu na Slovensku. A keďže k bardejovským kúpeľom neodmysliteľne patria aj kúpeľné oplátky, ideme si ich teraz kúpiť do obchodu v areáli kúpeľov. A tu už moje video končí. Ak sa vám páčilo, budem rada lajku alebo odberu môjho kanála. Ďakujem za pozeranie.